Takže dobrý deň. Ja som tu na miesto pána profesora Miroslava Vozňáka, ktorý bohužiaľ sa nemohol zúčastniť tejto konferencie, nakoľko musel pracovne odcestovať, takže ja som tu v jeho zastúpení. A dneska vám čosi porozprávam o kvantovej distribúcii kľúčov a celkovo o bezpečnosti postkvantovej ére. Tejto tematike sa venuje výskumný tím, samozrejme pod vedením profesora Miroslava Vozňáka. Tak tuto máme popísané nejaké kybernetické hrozby, tam popisujem nejaké útoky, ktoré sa stali v minulých rokoch. Ako prvý útok tam máme Rokiu, ktorý je z roku 2021, kde počas tohto útoku na databázy rôznych sociálnych sietí a rôznych služieb nastal únik 82 miliard hesiel. Ďalší útok je útok WannaCry, čo bol ransomware, ktorý útočil na systémy s operačným systémom Windows, kde vlastne tento ransomware vlastne šifroval obsah vášho harddisku a následne útočníci sa snažili od vás dostať nejaké výkupné, s čím vám poslali symetrický kľúč naspäť, s ktorým ste ošifrovali vlastne tie zašifrované dáta. Potom ďalší taký príklad útoku je Petya, ktorý bol na Ukrajine. Tento útok bol mierený na ukrajinské ministerstva, banky, metra a tak ďalej. Podozrivý z tohto útoku je Ruská federácia. Ako posledný z útokov, ten bol taký sofistikovanejší, kedy hackeri útočili na databázy fínskych nemocníc, kde sa špecializovali na pacientov, ktorí mali nejaké psychické problémy. A zvyčajná taktika takýchto útočníkov je dostať výkupné alebo niečo za odmenu, že očifrujeme vám dáta a útočia priamo na tú organizáciu. Ale tuto boli títo útočníci prešpekulovaní, ako by som povedal, a oni si našli nejakého pacienta a dotazovali sa priamo na neho, čiže haló, máme tvoje údaje, vieme o tebe všetko a teraz nám zaplať, dajme tomu $100. Je to z pohľadu lepšia taktika, lebo väčšiu šancu máte dostať takéto výkupné od jedinca, ako napríklad $2 milióny od nejakej nemocnice alebo priamo štátu. Tak o čom si dneska rozprávať? Môže kvantová distribúcia kľúčom zabrániť takýmto útokom? Tá správna, najjednoduchšia odpoveď je teda, že nie, ale kvantová distribúcia kľúčov a postkvantová kryptografia dokáže predísť útokom kvantového počítača, ktorá tie hrozby útoku kvantového počítača rastú exponenciálne každým rokom. Tuto na obrázku si môžeme všimnúť kvantový počítač, ktorý je vyvíjaný spoločnosťou IBM. Kvantový počítač nepracuje s klasickými bitmi, ako sme zvyknutí doteraz, s nulami a jednotkami. Samozrejme, pracuje s nulami a jednotkami, ale tento kvantový bit môže byť v stave niečo medzi nulou a jednotkou. Je to tzv. Superpozícia a pri meraní tohto kvantového stavu vám ten kvantový bit vám kolapsuje na jednotku alebo nulu. Takže, aká je tá bezpečnostná hrozba ohľadom kvantových počítačov? Je to taká hrozba, napríklad máme tu typický reprezentant je TLS. Tuto kolegovia predo mnou už trošku opisovali TLS-ko, kde v prvom kroku máme nejaký handshake, kde sa autentifikujú dve strany, čiže klient versus server pri webovom prehľadači napríklad, keď sa pripájate na HTTPS stránku. Potom je použitie asymetrickej kryptografie, kedy asymetrická kryptografia pracuje s verejným a privátnym kľúčom. A s pomocou tejto asymetrickej kryptografie my sa snažíme preniesť kľúč na druhú stranu, čiže obidve strany budú šifrovať rovnakým kľúčom, čo je bod 3. Prečo nemôžeme šifrovať rovno asymetrickou kryptografiou je ten, že symetrická kryptografia je rýchlejšia. Typickými zastancami symetrického šifrovania alebo symetrickej kryptografie je AES alebo OTP, One Time Pad. Potom zastancami asymetrickej kryptografie je typicky RSA alebo Diffie-Hellman, prípadne Diffie-Hellman s využitím eliptických kriviek. A práve v tomto bode, kedy vlastne sa využíva tá asymetrická kryptografia, môže nastať najväčší problém a na tento krok tie kvantové počítače sa môžu snažiť útočiť, alebo útočník s využitím kvantového počítača.
Takže asymetrické šifrovanie. Na ľavej strane tohto slajdu si môžeme všimnúť princíp nejakého matematického fungovania, napríklad takého RSAčka, kedy v počiatku tento algoritmus si zvolí dve prvočísla o dĺžke 2048 bitov a z toho sa vyráta nejaký modulus N, ktorý je následne využitý pre výpočet verejného a súkromného kľúča. Samozrejme, nie je problém vyrátať toto N-ko, ale ťažké alebo náročné výpočetne je vyrátať tie prvočísla P a Q. Tam je momentálne najväčší problém. A tento problém dokážu vyriešiť kvantové počítače, a kvantové počítače teda a s využitím nejakého špecifického algoritmu, ktorý je napríklad Chorov algoritmus, o ktorom si môžete veľa dočítať na rôznych vedeckých článkoch, prípadne samotný autor publikoval tento algoritmus v jednom z jeho paperov. Čiže kde je tu problém, je to ten, že dokážu kvantové počítače s využitím tohoto Chorovho algoritmu dokážu prelomiť asymetrickú kryptografiu a dokážu sa dostať k vašim dátam. Momentálne asymetrická kryptografia alebo symetrické šifrovanie nie je ohrozené kvantovými počítačmi, teda alebo minimálne. Takže tu máme typický príklad použitia kvantového počítača, teda nejaký útok. Bob chce komunikovať s HTTPS serverom, čo je znázornený ako ten cloud. A v strede máme Eve, ktorá si zbiera dáta. A nakoľko teraz vieme, že pokiaľ nemáte pár desiatok miliónov dolárov vo vrecku, tak si takýto kvantový počítač proste nezadovážite. Teda ona môže ukladať tieto dáta a prípadne o 10-20 rokov môže tieto dáta dešifrovať a tieto dáta potom môžu byť použité proti vám alebo môžu byť použité nejako inak. Tak na tomto slajde si môžeme všimnúť nejakú výpočetnú rýchlosť alebo počet krokov, ktoré to je klasický počítač, ktorý znázorňuje tá modrá lajna a potom tam máme kvantový počítač, ktorá znázorňuje tá oranžová lajna. Ako si môžete všimnúť, či máme dlhší kľúč použitý pri asymetrickom šifrovaní, tak tá doba alebo počet tých krokov vlastne kvôli narastá pri klasickom počítači, bežnom, ale ako si všimneme, kvantový počítač, tá lajna zostáva rovná, teda takmer konštantná, čiže nezáleží, aký veľký kľúč my použijeme. Kvantový počítač s určitým počtom pracujúcich qubitov dokáže prelomiť v určitom čase, reálnom čase, dokáže prelomiť túto šifru a využiť následne tie dáta. Takže rýchlosť vývoja je, stále sa polemizuje nad tým, že na čo sa to vlastne rieši takáto nejaká problematika, keď kvantové počítače ku nám prídu, dajme tomu až za 50 rokov, ale zoberme si, ako ide vývoj dopredu, ako išli klasické počítače, mobilné telefóny, ako išli dopredu, čiže je možné, že do 20 rokov tieto kvantové počítače nemusia byť taká rarita. Na obrázku si môžeme všimnúť kvantový počítač z Univerzity v Innsbrucku, kde tento počítač stávali, myslím, že zvyčajne PhD študenti, alebo celý ten tím bol tvorený PhD študentmi. A napravo dole si už môžeme všimnúť komerčný kvantový počítač z Japonska. Firmu vám momentálne nepoviem, tu si presne nepamätám, ale napríklad taký veľký hráč ako IBM, Google, Microsoft, investujú neuveriteľné peniaze do vývoja týchto kvantových počítačov a do pustenia do prevádzky a na komerčné účely. Takže, aby som sa vrátil ku kvantovej distribúcii kľúča, takýto kľúč, vlastne kvantová distribúcia kľúčov slúži na to, aby sme vyriešili ten základný problém tej asymetrickej kryptografie alebo toho TLS-ka, kedy my sa snažíme dostať symetrický kľúč z jednej strany na druhú. Pre tento účel sa využívajú tzv. QKD uzly, ktoré si môžeme všimnúť na obrázku, a oni sú prepojené dvomi kanálmi. Jeden kanál je verejný a druhý je kvantový kanál. Verejný kanál je obojsmerný a kvantový kanál je vždy jednosmerný. Inými slovami, uzol A ako Alica a uzol B ako Bob. Alica si vytvorí
nejaký kľúč o určitej dĺžke a pomocou kvantových mechaník dá sa povedať, sa snaží dostať tento kľúč od seba ku Bobovi. Takže v kvantovom kanále nám bežia vlastne keby tie qubity, tie takzvané polarizované fotóny a cez verejný kanál je tam ako keby taký post-processing, kedy vlastne Elica a Bob si vymeniajú nejaké parametre a vymeniajú si nejaké výsledky merania a tak ďalej. V bode, keď my máme, keď tento kľúč sa preniesie na druhú stranu a je ustanovený, tak šifrátor, dešifrátor, pod týmto pojmom si predstavte taký WireGuard alebo OpenVPN, kedy táto služba cez REST API sa dotazuje toho uzlu, aby mu poskytol tento kľúč. Tento kľúč, samozrejme šifrátor alebo prípadne ten software ho dostane a následne pošle informáciu na druhú stranu a povie šifrátoru od Boba, že ahoj, používam kľúč s ID-čkom, dajme tomu 25, a ten druhý šifrátor si vypýta presne ten istý kľúč od svojho uzlu a môžu týmto spôsobom môžu zase symetricky šifrovať a spolu komunikovať. Tu by som chcel opísať jeden z prvých QKD protokol, je to BB84. Tento protokol je doteraz používaný, Toshiba pracuje len s BB84 protokolom a ID Quantic, čo sú Švajčiari, používajú zase Coherent One-Way protokol, ale tento protokol už mal nejaké bezpečnostné hrozby a bola doba, kedy ID Quantic stiahol všetky svoje klavy z zariadenia, svoje QKD uzly, pretože pri určitej dĺžke vlastne ten protokol sa stal nefunkčným. Ale ako by som opísal tá tú BB84, takže ten qubit, vlastne BB84 pracuje s polarizáciou fotónu. Tieto fotóny sú polarizované v dvoch bázach. Jedna je priamočiara a druhá je diagonálna. Predtým, než začne samotná komunikácia, tak Alica a Bob sa dohodnú, aká polarizácia, aký polarizačný stav bude odpovedať akému bitu. Nie qubitu, ale klasickému bitu. Samozrejme pre ustanovenie toho symetrického kľúča. Tuto si môžeme všimnúť celý priebeh vlastne BB84, celej tej komunikácie. Zaujímavosťou tu je, že iba prvý krok funguje cez kvantový kanál, ostatné kroky fungujú cez verejný kanál. Takže Alica posle nejakú sekvenciu polarizovaných fotónov a tieto fotóny dorazia na druhú stranu k Bobovi. Bob musí vybrať jednu z dvoch polarizačných baz, čiže priamočiara alebo diagonálna. Tento výber je čisto náhodný. Z toho praktického hľadiska všade v literatúre nájdete, že ten výber je náhodný, ale v rámci nejakého hardveru, alebo keď je to fyzicky implementované, je to tak, že je tam polopriepustná optická doštička, ktorá náhodne vyšle fotón jedným alebo druhým smerom, čiže na jednu z tých dvoch báz. Následne, keď si Bob zvolí túto bázu, tak si môžeme všimnúť, že namerá určitý polarizačný stav, by som povedal. Tento polarizačný stav si on zaznamená a porovná si to s jeho tabuľkou, ktorej má zaznamenané, akému polarizačnému stavu zodpovedá aký bit. V štvrtom kroku Bob ohlási svoje zvolené polarizačné bázy Alici. Tento krok nie je nejako šifrovaný, proste Bob to môže verejne ohlásiť cez verejný kanál. Tento verejný kanál môže byť situovaný napríklad aj cez verejný internet. To je úplne jedno v tomto prípade. V piatom kroku Alica mu odpovie áno, toto je správna polarizačná báza, je to super, správne si to odmeral. Keď Bob dostane túto informáciu, tak zaznamená si, ktoré polarizačné bázy boli správne, porovná to s tabuľkou, aký polarizačný stav odmeral a zapíše si jednotlivé bity, ktoré tomu zodpovedajú. Teraz príde na scénu, by som povedal, Qber, čo je Quantum Bit Error Rate, kedy si Alica a Bob zverejnia medzi sebou sekvencie z toho ustanoveného kľúča a porovnajú si ich. Ak je chybovosť väčšia alebo rovná 11%, tak celý proces sa ako keby anuluje a začína sa odznova,
pretože sa predpokladá, že môže byť na kvantovom kanále nejaký odposluch, prípadne kvantový kanál je nekvalitný, teda napríklad v prípade optického vlákna môže to byť nedokonalosťami vlákna, prípadne, že by to bola nejaká satelitná komunikácia, tak ako keby boli na tom kvantovom kanále až moc veľké straty na to, aby bola tá komunikácia úspešná. Tak prečo je QKD kvázi tak ospevované, lebo ako sme si mohli všimnúť pri tom RSAčku, RSAčko alebo Diffie-Hellman sú založené na matematických problémoch, ale kvantová distribúcia kľúčov využíva princípy kvantovej mechaniky, o ktorej písal aj Einstein v niekoľkých z jeho papierov. Ohľadom v rámci QKD takú bezpečnosť nám zaručuje Heisenbergov princíp, ktorý nám hovorí o tom, že nedokážeme presne zmerať neznámy kvantový stav. Áno, cloning teorem nám hovorí o tom, že nedokážeme presne kopírovať kvantový stav, neznámy kvantový stav. Čiže týmito dvoma vlastnosťami dosiahneme to, že je znemožnený útok man in the middle. Samozrejme, boli zaznamenané nejaké útoky, kedy na strane Alici máme nejaký laser a na strane Boba máme detektor. Tieto detektory sú zvyčajne veľmi drahé komponenty a sú veľmi citlivé. Čiže keby ste pustili, keby ten detektor zaznamenal nejaký vyšší výkon, nadmerne vysoký výkon, tak vy ho môžete zničiť. Tak to fyzikálne, reálne, fyzicky vy dokážete ten detektor zničiť. Ale v prípade nejakého odpočúvanie je nemožné. Bez toho, aby sa na to prišlo, samozrejme. Tak na tom obrázku, trošku pôjdem naspäť. Ste si všimli túto REST API, kedy šifrátor, alebo je to nejaký software, komunikuje s kvantovými uzlami. A vlastne na tomto slajdiku je popísané, ako ten software, alebo ten šifrátor komunikuje s QKD uzlom. Teda SAE je to Secure Application Entity, čo je pre nás WireGuard Open VPN. Potom tam je KME, čo je Key Management Entity, ale inak nazývaný je Key Management System. Tento systém môže byť, alebo táto servisa môže byť uložená priamo, môže byť akože beží priamo na tomto uzle, alebo môže byť situovaná na nejakom virtuálnom serveri, kde si inde na inej mašine. ID Quantic má tento systém nazvaný QMS a dokáže bežať úplne na inom serveri mimo QKD uzlu. Samozrejme, teda v prvom kroku Alica sa opýta svojho KMS-ka alebo KME. Samozrejme, je tam nejaká autentifikácia pomocou certifikátov, aby sa overila, že áno, ona je reálny software alebo reálna entita pre komunikáciu s týmto KMS-kom. A dotáže sa svojho KMS-ka, daj mi status, či je možné dostať nejaký kľúč, či je možné začať komunikovať šifrovanie. KMS-ko obsiahne túto informáciu, opýta sa svojho QKD bufferu, kde sú uložené tieto symetrické kľúče. Samozrejme, v prípade, keby tento buffer bol prázdny, alebo bola by tam minimálna hodnota reálnych kľúčov, tak odpovie KMS-ku, že to nie je možné a ukončí sa celá komunikácia. Ale v našom prípade takto komunikácia je možná, čiže v buffery máme nejaký určitý počet symetrických kľúčov. Teda táto požiadavka bola vyriadená kladne, áno, máme kľúče, môžeme ti ich poskytnúť. Tak v nasledujúcom kroku si Alica si požiada o kľúč ku KMS-ku. KMS-ko vyžiada tento kľúč od QKD bufferu. Tento kľúč sa vráti Alici a ako je tá červená čiara, tak v tomto momente Alica už má svoj kľúč a každý kľúč má nejaký unikátny tag. Môže to byť čas, kedy bol vytvorený, alebo to môže byť nejaké ID-čko. Samozrejme, keď máme QKD linku, tieto QKD buffere u Alici a Boba musia byť úplne totožné, teda sú úplne totožné. Túto informáciu o ID-čku Alica pošle Bobovi, môže to byť cez verejný kanál, je to úplne jedno. A toto ID-čko Bob spracuje a vlastne dá požiadavku na svoje KMS-ko. Haló, potrebujem kľúč s týmto ID-čkom, pošli mi ten kľúč.
v konečnom dôsledku Bob dostane svoj kľúč a spoločne budú šifrovať rovnakým symetrickým kľúčom pre šifrovanú komunikáciu. Tak, aby som sa dostal k jadru veci, rád by som popísal simulátor QKD NetSim, ktorý je vlastne nejakou nadstavbou pre simulátor NS3, kde môžete simulovať rôzne druhy sieti, 5G, ethernetové siete. A vlastne tento simulátor, zobrali sme tento simulátor a pripravili sme k nemu nastavbu pre simulovanie kvantových sietí. Momentálne v najnovšej verzii tohto simulátora dokážeme simulovať len jednu linku, kvantovú linku, kedy ale vieme emulovať alebo simulovať samotné tie entity, ktoré boli popísané na predchádzajúcom slajde. Ale samozrejme máme aj verziu tohto simulátora, kedy my dokážeme simulovať celú kvantovú sieť. Čiže máme nejaké určité budúcnosti, budú aj tieto kvantové infraštruktúry, kedy budeme mať kvantové uzly, ktoré budú potrebovať komunikovať medzi sebou a my vlastne dokážeme simulovať toto chovanie kvantových sietí a vlastne vyvíjať nejaké technológie, ktoré nám pomôžu v tom nadchádzajúcom období. Autorom tohto simulátoru je bývalý doktorant Vysokej školy Banskej Mirela Mehič, teraz je vedúci katedry telekomunikačnej techniky v Bosne a Hercegovine v Sarajeve. Tak ako by ste si mohli vyskúšať náš simulátor, tak je dostupná verzia, je webová dostupná verzia, ktorá využíva, ako môžete vidieť na tomto obrázku, využíva mapu, kedy si vy z bodu A do bodu B vy si nastaviť určite si keby tú kvantovú linku, kde bude Alica, kde bude Bob. Nastavíte si, kde budú tie key management systém, teda ten systém, ktorý manažuje tie samotné kľúče a môžete si aj nastaviť tú aplikáciu, ktorá bude vyžadovať tie kľúče. Ako môžete vidieť na obrázku, ja som pre takýto príklad vytvoril linku medzi Ostravou a Karvinou. Tento simulátor alebo tento webový interfejs funguje tak, že v pozadí beží Docker a pomocou REST API sa vlastne vymieňajú informácie medzi tým webovým interfejsom a tým Dockerom. Samozrejme, v Dockeri beží náš simulátor QKD NetSim. Čo sa aj my venujeme v našej skupine, ako som spomínal, máme v budúcnosti môžeme očakávať nejakú infraštruktúru kvantových počítačov, kedy v poslednom výskume, by som povedal, sme sa venovali tomu, ako zohľadiť nejaký multipád alebo nejaké viaccestné smerovanie. V prípade nejakých QKD sietí máte dve možnosti, že chcete komunikovať z bodu A do bodu B, tak tá správa sa bude šifrovať unikátnym kľúčom pri každom hope, dá sa povedať. Alebo druhá možnosť je tá, že zoberiete unikátny kľúč, ktorý je separátne vytvorený a budete ho šifrovať celou sieťou, až ho dostanete do bodu B a potom Alica a Bob z bodu A do bodu B môžu šifrovať týmto novovzniknutým kľúčom, novonadobudnutým, úplne cez diametrálne inú cestu alebo úplne cez inú, diametrálne inú infraštruktúru. Napríklad takýto kľúč môžete preniesť cez optické vlákna z Tokia do New Yorku a potom samotná komunikácia bude satelitná, ktorá bude šifrovaná cez verejný kanál. Tak ako som popisoval túto situáciu, z uzla 0 chceme komunikovať na uzol 8, kde samozrejme medzi týmito uzlami sú aj nejaké uzly, ktoré nie sú kvantové, sú to bežný sieťový uzol. Tu si môžeme predstaviť klasický router, ale samozrejme tieto kvantové uzly majú medzi sebou kvantový kanál, ktorý musí byť napriamo, ako som už spomínal, tie bezpečnostné vlastnosti QKD neumožňujú to, aby bolo nejaký opakovač alebo niečo podobné bol v strede medzi nimi, pretože vyvršilo by to v to, že tá komunikácia by bola neúspešná a nedal by sa nadobudnúť žiadny nový kľúčový materiál. Čiže máme nejakú takúto topológiu, kedy chceme komunikovať my z uzlu 0 až na uzol 8.
a vlastne my sme pre tieto potreby zobrali protokol AODV a tento AODV protokol funguje na verejnom kanáli a vlastne postupne sa jeho správy, signalizačné správy šíria sieťou, kedy bere informácie z tých jednotlivých QKD uzlov, teda konkrétne o stave ich bufferov a pomocou týchto vlastností on zvolí najlepšiu trasu a potom následne s vytvoreným load balancingom my vieme urobiť to, že keď chceme komunikovať z uzlu 0 na uzol 2, tak jednotlivé pakety sa budú, každý sa bude preposielať inou cestou. Je to preto, pretože nechcem, lebo keď QKD linka alebo QKD spoj nemá žiadny kľúčový materiál, teda nie je žiadne kľúčenie sú v jeho buffere, tak tá linka sa stane nedostupnou. Ako keby tá linka prestane mať význam a nie je možné medzi týmito uzlami šifrovať. A my sa snažíme sa o to, aby takýto scenár nenastal a dokázali sme dostať preniesť nejaký kľúč uzlu 0 na uzol 8 bez toho, aby sa nejaká linka medzi nimi stala nedostupnou. Tuto môžeme vlastne vidieť nejaký výstup z toho simulátora. Prostredné dva obrázky sú vlastne znázornené QKD buffere zo samotného simulátora, kedy môžeme vidieť, ako sa nadobudne ten kľúčový materiál a vlastne ako my následne spotrebujeme. Na tých vyšných, teda vrchných dvoch obrázkoch si môžeme všimnúť load balancing, kde vlastne preposielať jednotlivé pakety na rôzne vetvy tej siete, práve preto, aby sme nejako šetrili tým kľúčovým materiálom a aby sa jedna linka stala nedostupnou. Tak nejaká druhá strana mince, kedy, ako som už doteraz som tu rozprával o QKD, kde my potrebujeme dva kvantové uzly, tak táto technológia momentálne je veľmi cenovo náročná, by som povedal. My sme mali u nás na Vysokej škole Báňskej zapožičaný hardware od ID Quantiku a už len tá cena za zapožičanie bola enormná. Čiže momentálne nadchádza otázka, že tá cenová otázka, prečo by to niekto chcel, keď to toľko stojí, alebo v rôzne firmy a infraštruktúry nebudú mať financie, prostriedky na nadobudnutie takéhoto hardveru. Preto ako relatívne vlastnejšia verzia, teda zadarmo verzia, je použitie postkvantovej kryptografie, kedy určitá skupina Open Quantum Safe pracuje na tom, že túto postkvantovú kryptografiu implementujú do bežných alebo z tých sieťových riešení, ako je napríklad TLS 1.3, alebo prednedávno vytvorili OpenVPN službu s podporou postkvantových algoritmov. Veľmi známy je NIST štandardizačný proces, kedy sa tieto algoritmy berú, študujú sa, snažia sa nájsť nejakú dieru v nich a snažia sa ich prelomiť. Tento štandardizačný proces začal v roku 2017 s 69 kandidátmi. V novembri teda pred 2022, teda pred pár dňami, teda skôr týždňami, ospravedlňujem sa, tam byť októbri, tam bol vybraný algoritmus Crystal Skyber ako algoritmus, ktorý by nemal byť prelomiteľný a je vhodný pre štandardizáciu. Prečo vravím nemal byť, mali by byť odolné, pretože tieto postkvantové algoritmy stále vychádzajú z nejakých matematických problémov. Nevychádzajú z princípov kvantovej mechaniky. Takže stále, ja vám vravím, že momentálne sú odolné voči kvantovým počítačom, ale za 5-6 rokov môže prísť niekto, kto to prelomí a ukáže, že zase tieto matematické problémy sú prelomiteľné iným algoritmom než Shorovým alebo podobným algoritmom. Tak na tomto obrázku je zobrazený nejaký priebeh postkvantovej kryptografie, kedy veľmi podobne ako asymetrická kryptografia pracuje s princípom verejných a privátnych kľúčov, kedy v konečnom dôsledku je podstatné to, že obidve strany majú rovnaký kľúč K a pomocou tohto kľúču K môžeme symetricky šifrovať ďalej a
a môže prebiehať šifrovaná komunikácia medzi Alicou a Bobom. Tak projekty, do ktorých sme zapojení, všetky tri projekty momentálne prebiehajú. Jeden prvý z týchto projektov je projekt pre NATO Quantum 5, kedy sa snažíme implementovať kvantovú technológiu do 5G. Ďalší z nimi je OpenQKD, v rámci ktorého vznikol ten webový interfejs, ktorý ste si mohli všimnúť na predchádzajúcich slajdoch. A posledný je projekt pre NUKIP, kde sa snažíme zase vyvíjať túto myšlienku hľadom kvantových sietí a vytvárať nové technológie, nové prístupy a nové spôsoby, ako sa správať k tým kľúčom, ktoré nadobudneme pomocou QKD. Tak to je za mňa všetko. Ďakujem za pozornosť. Nejaké otázky, samozrejme. Já jsem se chtěl, Patriku, zeptat, mě tam zaujala ta bulharská konstanta 11%. Ty jsi říkal, že prostě pokud je ten error rate nad 11%, tak jako... Je to pás, prostě musí se začít odznova a předpokládá se, že ten kvantový kanál buď nie je dost kvalitný. Bylo to tak ustanovené, že 11%, tak to je, potom musíme dať pozor a začať celú komunikáciu znova. Sa predpokladá nejaký útok alebo odposluch. Jasne, dobré, díky. Další dotazy? Celá ta věc se zaměřuje na tu výměnu klíčů. Ano, presne tak. A to znamená, že potom platí, že když jsou klíče vyměněné a komunikujeme symetricky, tak už to není vlastně napadnutelné, pokud mám teda výkonný kvantový počítač a předpokládá se, že od té chvíle už je to bezpečné, pokud jsem klíč přenesl? Ako jsem povedal, momentálně poznatky, že symetrická kryptografia nie je ovplyvnitelná týmito algoritmami bežiacimi na kvantových počítačoch, čiže môžeme povedať, že tá komunikácia je bezpečná. Samozrejme, slepý bod, ktorý si môžeme všimnúť na celej tejto technológii, je vlastne, ako presunieme ten kľúč z uzla na ten šifrátor alebo na ten software. Práve tuto aspoň ID Quantic aj Toshiba implementovali postkvantovú kryptografiu, kedy postkvantová kryptografia sa snaží o šifrovanie toho prenášaného kľúča, lebo tam je momentálne tá najväčšia slabina, momentálne v rámci QKD. Ďakujem. Tak super. Nejaké ďalšie dotazy? Tým pádem flešky sú asi rozebrány. Aha, ešte dve flešky mám. Nebo ešte niekto? Mě teda zaujala ta zmínka o bulharské konstantě, mm-hmm. A když by to teda bylo, dejme tomu, 10,8%, tak to prostě bude fungovat všechno v pořádku, i když třeba se může jednat o útok. To se vlastně nedá poznat fakticky, jestli se jedná o útok nebo ne. Dokáže sa to rozoznať, nakoľko keď si ustanovíme nejakú kvantovú linku, samozrejme prídu na rad optickí vedci, by som to povedal, ktorí vám vyvrátajú útln na trase a vlastne sa táto linka sa spustí v nejakom testovacom procese, kedy my môžeme odhadnúť na základe vlastností toho vlákna, aký kuber môžeme očakávať. Teraz kolega riešil jednu situáciu, kedy do kvantového kanálu pridával optické odpory a tým umelo dvíhal kuber. Čiže keď máme ustanovenú nejakú kvantovú linku, dajme tomu optickú v najčastejšom prípade, tak vieme nejaký očakávaný kuber, ktorý môže nastať medzi oboma stranami. Takže když útočník bude znáť tie parametry, tak má šanci úspešne zaútočiť? Momentálne tu nie je priestor, ako by sa dopatral k tomu parametru. Musel by rozobrať ten optický spoj a premerať to OTDR-kom alebo niečím podobným. Takže tak. Bolo by to obtížné, ale ne teoreticky nemožné. Nie, ale samozrejme, ak ten kuber vystrelí na 11% alebo rovne 11%, tak tá komunikácia sa anuluje a začína sa odnova. Protože když jste mluvil o tom, teda, že tyhle ty
vlastně nativní optické systémy, které tohle umí, jsou teda extrémně drahý. Mm. Pokud už někdo se teda odhodlá k tomu, že bude investovat do odposluchu tohoto typu, tak asi na to financ má. Ano, ano, předpokládá se, že ano. Když i třeba rozebrat nebo někde koupit nějaké informace, Bůh ví kde, prostě o tom, co je kde instalováno, asi na to bude mít finance. Tak určitě. Teda ten hardware, jako jsem vravel, je finančně náročný. Ty výrobcovia jsou Švajčarsko a Toshiba, čo vlastně je to východ. A momentálně, čo mám posledné informácie z nejakých meetingov, ktoré prebiehali v lete, tak Quantum Technology Labs, čo sú rakúski výrobcovia, ale sú to optické veci, ktorí v dohľadnej dobe tiež chcú dať svoj hardware na predaj. Čiže ja si myslím, že tá konkurencia bude len rásť a samozrejme, čím väčšia konkurencia, tým bude aj menšia cena. Si myslím, že ta cena bude len klesať. Ale zatiaľ je v astronomických hodnotách, čiže málo ktorá organizácia si môže dovoliť takýto kvantový hardware. Momentálne zatiaľ. Ďakujem. Ešte mám jedno USBčko, keby to si chcel. Je tady za dotaz, ne? Dobre, tak za mňa všetko. Ďakujem pekne. Tak ja ďakujem.